Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool Combat. V tomto videu si prejdeme level menom Jeden chybný krok. Ohnivé pasce, drahokamy a medveď. Prejdi pozorne lesom. Argumenty, základná syntax. Of course. Vyzbieraj všetky diamanty. Dostan sa ku východu. Program sa dá zmeniť. O osude hrdinu nerozhoduje poskytnutý kód. Pretože ten poskytnutý kód nás zavedie k mínam. Takže zistíme si 26, 43. No to sú tie prvé míny. Tak to zmeníme na diamant 11, 36. 11 stĺpec, riadok 36, 6, 15, to sú zas míny, my to zmeníme na 35, 25, 35, 25, 61, 22, to sú opäť míny, my to zmeníme na diamant 40, 56. A posledný diamant má súradnice, tie práve nevidím. Taký musíme odhadnúť 77, 54 stĺpec. Bude 77. Môžeme dať 55, 77, a je to o niečo vyššie ako toto, tak dáme až 57 riadok. Takže máme metódu move xy, choď xy, ktorá má dva argumenty, stĺpec, riadok. Neurobili sme žiadny chybný krok. Medveď si nás nevšímal.